Neuviazni v minulosti. Neobzeraj sa za seba. Prvá kniha Mojžišova, kapitola 19. a 17. verš. Predtým, ako Boh zničil Sodomu a Gomoru, poslal svojich anjelov, aby vyviedli Lóta s rodinou z mesta. Počuli pritom silné varovanie. Zachráň si život. Neobzeraj sa za seba a nezastavuj sa nikde v okolí Jordánu. Ponáhľaj sa na vrchy, aby si nezahynul. A Lótova žena sa obzrela a premenila sa na soľný stĺp. Tým, že sa Lótova žena obzrela späť, porušila priamy Boží pokyn a v dôsledku toho zomrela, uviaznutá v minulosti. Pre nás z tohto príbehu plynú 3 dôležité ponaučenia. Poprvé, nezastavuj sa nikde. Všetci máme skúsenosti s ťažkými životnými obdobiami. Nesmieme v nich ale uviaznuť, ani sa v nich usadiť. Po druhé, neobzeraj sa za seba. Čelné sklo na aute je väčšie ako spätné zrkadlo. Vieš prečo? Lebo väčšinou času sa máme pozerať pred seba. Áno, aj dozadu sa niekedy pozrieme, ale len na to, aby sme mohli vykonať nevyhnutné korekcie a bezpečne pokračovať v ceste do cieľa. Už rozumieš? Po tretie, ponáhľaj sa na vrchy, aby si nezahynul. Keď ti niekto ublíži, máš 2 možnosti, ako reagovať. Môžeš si vybrať vyššiu alebo nižšiu cestu. Ak sa vydáš nízkou cestou pomsty, niečo v tebe začne duchovne umierať. Ak si však zvolíš morálne vyššiu cestu, staneš sa silnejším, múdrejším a zrelším. Keď uviazneš v minulosti, je to vždy na úkor budúcnosti. Vždy. Boh má pre teba pripravené lepšie dni a lepšie veci. Preto odpusť, zabudni a posuň sa ďalej.